Dnes sa rozprávame s podpredsedom parlamentu Milanom Laurenčíkom a je pondelok, voľný deň parlamentný, ale od zajtra už parlament znovu rokuje. A ja neviem, či v slovenskej histórii bol už taký čas, že parlament funguje mesiac a bezmála každý deň zasadá, rokuje a prijíma úplne základné a zásadné zákony. A tak sa chcem spýtať, že ako to vyzerá, kedy začne taký ten bežný kolobeh, aj parlamentný, že budete mať čas aj vážnejšie si tie zákony prečítať, naštudovať, spripomienkovať, pripraviť. Kedy tak odhaduješ, Milan, že by mohol skončiť tento taký maratón bežaný šprinterským tempom, keď vlastne asi na tie zákony až tak veľa času nie je? Tak túto otázku sme si dávali aj my v parlamente, dokonca sme sa na grémiu pýtali pána predsedu Národnej rady, povedal, že teda už nejak v dohľadnej dobe to bude, ale prekvapil nás naposledy, pretože v utorok, teda zajtra, otvorí ďalšiu schôdzu, už 7. v podstate mimoriadnu schôdzu, pretože nie sú dodržané termíny na predkladanie zákonov, kde sa budú znova prerokovávať dôležité zákony, ale v skrátenom legislatívnom konaní, ktoré sa týkajú ochorenia COVID-19. Takže neviem teraz vôbec na toto reagovať, že kedy to bude. Veríme, že to bude už čoskoro, pretože aj ostatní poslanci majú pripravené nejaké legislatívne iniciatívy, ktoré by chceli riešiť a samozrejme to potrebujú celý ten proces, aby mohli tie zákony predložiť, aby sa tie zákony mohli v dostatočnom časovom predstihu zverejniť, aby sa mohlo normálne o nich rokovať. Pýtam sa na to preto, že my sme Smeru a predošlej vláde veľmi vyčítali, keď prijímali zákony takto z rýchlika. Na druhej strane všetci chápeme, že COVID-19 je mimoriadna situácia, je koronakríza, čiže potrebuje sa veľmi rýchlo riešiť. Ako to ale teraz vyzerá? Vy napríklad dostanete zákon, ktorý má aj 10 strán, aj viac. Ako sa to stíha prečítať, spripomienkovať? Oni neprechádzajú len tak, že prinesieme a sú akože hladučko prejdú, čiže naozaj sú tam k tomu aj pripomienky. Znamená to, že vaše pracovné dni majú pomerne výrazne viac než 8 hodín denne? No, Smeru sme toto vyčítali. Je tak zaujímavá situácia, že Smer nám to teraz nevyčíta. My sme to vyčítali preto, lebo vtedy tie skrátené legislatívne konania boli úplne účelové, neboli vôbec v zmysle alebo v súlade so zákonom, lebo nebolo ani ohrozený chod štátu, ani nehrozili žiadne ekonomické škody, ale Smer si ich dával, pretože potreboval riešiť svoje populistické návrhy. My teraz ich riešime v skrátenom legislatívnom konaní preto, lebo je to ozaj nutné a je toho dôkazom aj to, že ani ten Smer neprotestuje, ani žiadna politická strana a v podstate prechádzajú, keď sa už teda doladia úplne ako hladko a by som hovoril, že povedal, že nie len ústavnou väčšinou, ale vlastne prakticky celým politickým spektrom prejdú. A tá otázka, ozaj nemáme 8-hodinový pracovný čas, pretože tu by sme určite nestihli. My ten zákon dostaneme na jeden deň na stôl a na druhý deň sa o ňom rokuje a sú to zákony, ktoré majú aj 20 strán a veľa rôznych odkazov na iné zákony, na nejaké paragrafy, ktoré sú tam skryté a treba to ozaj dôsledne preštudovať, prelúskať, aby sa tam nenastali alebo aby sme tam neurobili nejaké chyby, ktoré by potom mohli mať nejaké zlé následky. Stávajú sa tam aj také veci, že s niektorými vecami nemôžeme ako strana súhlasiť a potom rokujeme už po predložení toho zákona v poslaneckých kluboch, aby sme našli to optimálne riešenie. Takže stáva sa, že normálne rokujeme nielen cez deň, ale tí tým lídri rokujú v noci, snažia sa využívať každý časový okamžik, ktorý je voľný, aby sme ten zákon doladili tak, aby sme ho mohli s kľudným svedomím zahlasovať a schváliť. Veľmi dôležité je, že Saska vždy dbala o to, aby v zákonoch bolo aj spočítané, koľko to bude stáť a boli spočítané dopady. Darí sa to aj v týchto zákonoch, alebo trochu privierame oko a hovoríme si, že mimoriadna situácia si vyžaduje mimoriadne opatrenia? No tu je ten druhý prípad. Snažíme sa hľadiť aj na tú ekonomiku, ale nie vždy sa to dá. A stane sa určite aj to, že napriek tomu, že to môže byť drahé a nevieme, koľko to bude stať, tak ten zákon schválime, pretože momentálne si myslíme, že to je to najsprávnejšie riešenie, ale v zápätí sa monitorujú aj tie ostatné, tie ekonomické veci a keby sa tam niečo objavilo, tak určite budeme hneď snažiť sa reagovať na to, aby sme tie veci odstránili, prípadne zastavili.
Aké sú rokovania potom na grémiu? Tam nie sú len koaliční, ale aj opoziční poslanci. Býva to pokojné a vecné, chápe aj tá opozícia teraz, že potrebujeme veľmi rýchlo a veľmi akčne robiť veci? Opozícia to chápe, aj keď teda má určité výhrady, pretože tie zákony sú niekedy aj o tom videní toho sveta. To nie je len o tom, že riešime COVID, ale v podstate my ho riešime z tej našej vlastne pravicového pohľadu, ako to má vyzerať. A vtedy vlastne sa dostávame do stretu s tou opozíciou. Oni sa snažia to svoje videnie tam dávať, niektoré veci nám pripomienku, na niektorých sa nevieme zhodnúť, ale vo väčšine prípadov sa zhodneme. A to je taký potešujúci moment v tom rokovaní. Aj keď sú ozaj náročné rokovania, aj na grémiu. Grémia sa častejšie stretávajú ako normálne, ale riešime to vždy nakoniec tak, že z toho vyjde nejaký dobrý zákon, ktorý by mal byť dobrý pre občana. Oni si možno potom tie ostré slova šetria do pléna, lebo počas rozpravy teda zaznieva všeličo, aj urážky, aj občas tak človek privrie oči, ale ako nešetrí ani koalícia opozíciu, ani úplne naopak, to tak nie je. Je nejaký moment z tých rokovaní parlamentu doteraz počas toho mesiaca, ktorý tebe tak špeciálne ostal v hlave? No, tieto veci, akože nejaké urážky alebo nejaké také ostrejšie výmeny sa objavovali pri nie tých zákonoch, ktoré riešia tú mimoriadnu situáciu. Bolo to v súvislosti s programom vyhlásení vlády alebo s vymenovávaním šéfov výborov, kde sme si teda povedali jedna a druhá strana veci, ktoré si myslím, že normálne by ani v parlamente nemali odznievať, že už to išlo do bulváru. No a čo ma tak nejak oslovilo v tomto parlamente, je to tá hektika, neviem ako povedať jednu konkrétnu vec, ale v podstate, jak sme na začiatku hovorili, že my sa jeden deň s niečím zoznamíme, musíme to riešiť a keď tak spomeniem, že za 2 alebo 3 dni to vyriešime, tak to je taká úžasná vec, že sa dokážeme vlastne takto naštartovať, mobilizovať a celý ten proces takto urobiť. To v normálnom režime to trvá mesiace. Prvé čítanie mesiac, druhé čítanie mesiac a vtedy to je úplne o inom ako teraz, že fakt si musíme každú tú sekundu, ktorú máme na času na riešenie toho problému, toho zákona, si musíme strážiť a musíme ho využiť, čo najlepšie vieme. A to by aj možno bolo dobre, keby sa zachovalo aj nasledujúce 4 roky. No len potom by sme zrejme strašne toho veľa vyriešili za tie 4 roky, takže možno, že by nám ľudia povedali, že stačilo, že keď sme tu rok a máme vyriešenie to, čo sme chceli 4 roky riešili. Takýmto tempom by to tak jednoducho išlo. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.